Na výstavi, котра otvorena u Zavodu za kulturu vojvodjanskih Rusnacov, vyloženi 20 reklami i ohlášky, kotri objavjovani medzi dvoma svetovima vojnami u ruskih novinoh, ruskim kalendare i Zariji. Та вистава наистина добра нагода, že by sme videli všetky spôsoby nielen reklamовanja, ale вообще obracania tých targovcov i davateljov usluhov ku ruskomu narodu. Znači tu je nielen Rusnacov, tu je z různých národoch. I to вообще bešeduje o mentalitetu tých časov, kde bolo bardzo vážne, že by jeden targovec i remeselnik bešedoval vecej jazyky. Máme dneška nahody tu vidieť skoro 20 reklamy, ktorí vyloženi, a zaplanované i pre određeni technični problemi, znači ešte 20 će majú dorobiť, dodrukovať, takže že na peršej výstavi, ktorá bude, nazvam, že to bude Červená ruža všelijak, že bude prikazaný celý polný asortiman, znači okolo 40 reklamy, ktorí označujú Rusnácov, ruský mentalitet, duch i čas, ktorý bol medzi dvoma vojnami. Плановане же výstavu Горньо Патриц i našo ľudze u drugih mestoh, a perša iduca nahoda bude na festivalu Červena ruža.